páni, poďme rovno na prvé súťažné kolo. Poďme na čísla v názvoch filmov za 20. Jeden z filmov zo série Pán prstenov od režiséra Petra Jacksona. Pán prstenov 3 veže? Jednu si pridal. Pán prstenov 2 veže. Koľko do toho dáš? Nebudeme riskovať za 20. Ale riskuj, však na to si tu. Pozbudzujem vás všetkých. Poďte do toho doplní a uvidíme, ako dopadne druhé kolo. Riskuj! Dnes o 17.15 na Jojke.